Môžeme. Dobrý deň, volám sa Mária Slivková a som niekoľkoročný klient Wallis Academy, kde som sa dozvedela o možnosti prihlásiť syna na tábor jazykový, čo sme využili obidvaja. A s táborom som veľmi spokojná. Michal si získal deti od prvého dňa. Veľmi sa mi páčilo, ako deti spolupracujú na hodinách. Myslím si, že sú veľmi spokojné. Ja ako rodič by som určite do tohto tábora svoje dieťa dala aj samé, tak môžem odporúčiť každému. A ešte by som dodala, že tak príjemne ma prekvapilo a dobre mi padlo, keď som videla, že mali ostatné deti záujem, chceli sa k nám pridať, pýtali sa, zaujímali sa, páčili sa im naše aktivity, takže mali sme to potvrdené aj zvonku, nie je to subjektívny pocit. Ďakujem pekne ešte raz.